Ak vás zaujíma, či vyhrá Portugalsko alebo Taliansko, odporúčam toto video dopozerať až do konca. Ako vidíte, mapu už mám pripravenú, ale ešte sa spýtame Meta AI, že napríklad aký biom je klasický pre Taliansko. Aký biom je klasický pre Taliansko a aký je klasický pre Portugalsko. No, dobre sa to buguje. No, musel som to napísať ešte raz. Ľavá dolná je Taliansko. No, je ľavá horná, ale OK. A pravá horná, OK. To je jedno. A keďže som sa pomýlil, tak Taliansko bude. Keďže nemám šajnu, že čo sú beach semená, tak im tam dáme piesok. Ale ja to ešte vyskúšam. Keďže som to nezistil, tak musíme piesok. OK, myslím, že by sme to mali a ešte sa idem pozrieť, aké majú byť. A mix majú byť trávové. To mi aj sedí. A ešte sa jej spýtam, že koľko ľudí majú mať. OK, takže ukázal mi, že 8 až 12 pre Taliansko a 5 až 8 pre Portugalsko a stredostrovy. Trošku mimo, ale ok. No, už som im dal a rice, premenujeme to na ich. No, majú toľko, koľko majú mať. A Portugálci ich už začínajú doháňať, ten Macko je kde. Ale reálne, ja som im dal Macka, aby nemal som tam na vedomom tých dvoch. Mimochodom, pravidlo je, že ako náhle padnú po to, ako mali, tak im dám toľko, ako mali na začiatku. Na co ešte žije? Bohužiaľ, hej. No. Majú 8, takže 8 naspäť a takto to bude. No, už ho porazili a ja ideme na Sonic Speed. Hamburger klikáme. Toto na Sonic Speed je ak sa nepobijú do roku 115, tak ich tomu donútim ja, lebo a ozvem sa vám na roku 50. Mimochodom dajte like a odber, prosím, veľmi mi to pomôže. No, tak trošku som ten rok 50 nestihol. No, a už máme na obidvoch námorníctvom. A vymieňajú sa proste. Hlavne sa ale do toho roku 100 pobijú, proste nie je možné, aby sa nie. A to je možno až trošku moc blízko. Čak tam preplave každý. Takže im to ešte trošku oddialíme. Nie týmto, ale týmto. Tak. Dúfam, že ste spokojní. A OK, už sa niečo začalo diať. Ozvem sa vám na roku. OK, už bude rok 100. No, obávam sa, že im musím nechať trošku viac. Aspoň do roku 150 ich teda nechám vyvinúť. Nech proste sa niečo stane. Nech proste je to nie že nuda, ale no,
proste nech sa niečo stane. A vy tu máte toto? Vy ste akí vyspelí? Ešte vežičku. Vy ste akí vyspelí? Podľa mňa títo o tom môžu snívať. No, tí tam majú, že doly a jednu vežičku. OK, pozrieme sa, koľko majú obyvateľov, ale zase obyvateľmi vyhrávajú, to je pravda. Ale dosť vyhrávajú. Pozrieme sa na rok, je 112, takže podľa mňa by som ich mal vypustiť po sebe na roku 150. A ozvem sa vám na rok 120. No, už je dávno rok 125 a pozrieme sa. Vedú o dosť. Čo si budeme? Ale títo majú dosť vyspelí sú zas. A to, že brutálne. A preto ich o chvíľu vypustím. Teda o 14 rokov. A čo si budeme? To už je iba o 12. Pozrieme sa ešte, ako sú na tom. OK. Ale možno majú niektorí lepší námorníctvo. Ešte sa pozrieme, čo tu vy máte. OK, v Chile, až na tú. A tu máte dokonca 2 obranné vežičky. Gratulujem. A vy máte koľko obranných vežičiek? Máte tu toto cvičiarnu. To by som si ja schovala sem tak jak tú vežičku, ktorú by som vymenil namiesto toho. Tu mám sochu dokonca. OK. A je rok 148. Takže my si chytíme toto. Pozrime sa na 150. Tak. A idú. No a nič sa tu zatiaľ nedieje. Čakal by som, že sa stane viac vecí. Aha, OK, tak tu už sa niečo stalo. Už je na území patrí im. A obávam sa, že toto je koniec pre nie Chorvátsko, ale pre Portugalsko. Ktoré... Aha, tak oni si chcú vymeniť územie. No, tak toto ešte nie je rozhodnuté. A zase tak skoro ani nebude, podľa mňa. Ale tu môžeme vidieť nejakú armádu. Nič moc, akože. A proste táto vežička ich podľa mňa dosť zachráni. OK, akože vyrovnané. Tu je nejaká armáda. Tu je nič moc, ale nedá sa nič robiť. A keď sa niečo zaujímavé stane, sa vám na roku 180. No je rok 185 a už by sa tu fakt niečo mohlo stať. Reálne. Už im to trvá neviem koľko, ale už podľa mňa vyhrá Taliansko. Už im ostáva iba jeden ostrov. A ich armáda je akurát tu. Aha, tu majú cvičiareň. To vám teraz nepomôže. Asi tak úplne. Sa obávam. Možno nie, ale asi nie. Úprimne. Tu je nejaká armáda a je o dosť väčšia. Môžeme vidieť, že dominantne vyhráva asi to Taliansko. A Taliansko oficiálne vyhralo. A dovidenia ľudia. Čaute a dajte prosím like.